Krásny deň, milé ženy. Víta vás Beata Oravcová a vítam vás pri ďalšom živom vysielaní v našej facebookovej skupine Komunikáciou k pochopeniu a k spojeniu. A som zvedavá, či tu bude so mnou niekto naživo. Ja chvíľočku počkám, pretože viem, že zhruba minútku trvá, kým sa moje vysielanie dostane ku vám, kým ho uvidíte, kým zareagujete. A zatiaľ teda predostriem, o čom to dnes bude. Ako som spomínala v nadpise, neviem, či to vidíte, keď pozeráte toto živé video, ale vlastne uviedla som aj v nadpise, že to bude o tom, čo sa pýtali, myslím, že dokonca 3 ženy to uviedli ako svoju tému, ktorú riešia v oblasti komunikácie pri vstupe do našej facebookovej skupine. A tá téma je, alebo tá otázka bola, či je lepšie byť v komunikácii diplomatka alebo úprimná. Či je lepšie skôr diplomaticky komunikovať nejaké veci, ktoré cítime, že by možno mohli byť nepríjemné, že by v tom druhom mohli vzbudiť nejaké emócie, alebo je lepšie byť naozaj úprimne, otvorene to rozbaliť na toho druhého a povedať mu, ako to teda máme a čo my tam vidíme. Tak, ešte raz vítam tie z vás, ktoré sa postupne pripájate. Verím, že tu dnes nebudem sama a že sa niekto pripojí aj naživo. A uvidíme. Ja si rozkliknem teraz našu facebookovú skupinu na Facebooku, aby som videla, či je tu niekto so mnou. A keď si potvrdíme, že naše spojenie funguje a že ma dobre vidíte a počujete, tak budeme môcť začať. Tak, vidím, že tu nie som sama, takže prosím vás, milé ženy, ak mi môžete napísať, či ma vidíte, či ma počujete, či je technicky všetko v poriadku, budem vám veľmi vďačná, lebo mi to pomôže mať väčšiu istotu v tom, že už môžeme začať a že to, čo budem hovoriť, k vám naozaj príde. Otvorím si aj komentár, aby som videla, keď zareagujete. A stačí naozaj úplne jedným slovom, jednoducho. Prípadne, ak chcete, samozrejme napíšte mi, ako sa máte, odkiaľ sledujete a ja si rada prečítam. Tak, ešte chvíľočku počkám, možno mi príde odpoveď. Viem, že v takomto čase ma možno sledujete pri nejakých pracovných záležitostiach alebo pri nejakých domácich prácach, alebo ste možno vonku, kto vie. A tak super, Moni, pozdravujem ťa, ďakujem ti krásne za potvrdenie, že je všetko v poriadku. Skvelé, veľmi mi to pomohlo, Moni, ďakujem. No a poďme teraz teda už na tú dnešnú tému. Ešte raz zopakujem, že budeme hovoriť o tom, či je lepšie byť v komunikácii diplomatka alebo úprimná. Myslím si, že túto otázku asi riešila alebo rieši každá z nás. Sú situácie, kedy vlastne naozaj váhame, akým spôsobom tomu človeku povedať niečo, čo vnímame, že by mohlo byť pre ňo nepríjemné, že je to citlivá téma, že je to niečo, čo by mohlo vzbudzovať nejaké emócie. A hneď na začiatok chcem uviesť, že dnes budem hovoriť hlavne o osobných vzťahoch. To znamená o partnerských, priateľských, rodinných vzťahoch. Pretože sú oblasti, kde tá diplomácia je na mieste, ale o tom dnes hovoriť nebudem. Myslím si, že veľmi veľa ľudí diplomatické vyjadrenie alebo diplomáciu volí práve vtedy, keď majú pocit, že tým, čo chcú tomu druhému povedať, že by mu mohli nejakým spôsobom ublížiť. Že jednoducho tou diplomáciou my sa chceme vyhnúť tomu, aby tá druhá strana potom, čo mu niečo povieme, prežívala hnev, smútok, sklamanie, ľútosť a tak ďalej. Čiže vlastne ho chceme nejakým spôsobom chrániť a nechceme, aby mal tie emócie také silné a hlavne nechceme, aby boli nepríjemné. Čiže v zmysle toho často my tak opatrne našlapujeme, ako keby po špičkách, pomaličky, hovoríme to, čo chceme povedať. V náznakoch skôr, opatrne, možno nejako zovšeobecnenie, alebo nie úplne jasne. A my často dúfame, že ten človek si to domyslí, že veď keď mu to takto povieme, tak on určite bude vidieť, čo my tam za tým máme a docvakne mu to. Ne? Lenže ten druhý človek často potom môže byť trochu zmetený, pretože keď hovoríme v náznakoch, keď sú to len také nejaké neurčité alebo zovšeobecnené vyhlásenia, tak ten druhý človek tomu vôbec nemusí rozumieť a potrebuje si to nejakým spôsobom prekladať, potrebuje si to nejako vysvetliť, čo mu vlastne chceme povedať. A samozrejme, že sa často stáva, že to vysvetlenie nemusí vôbec sedieť s tým, čo my chceme povedať. A preto to často môže aj pochopiť úplne inak, ako my to myslíme. Čiže ten výsledok pri
pri tej veľkej diplomácii v tých osobných vzťahoch je podľa mňa často práve opačný. Ten človek môže byť napätý, môže byť neistý, môže mať pochybnosti, môže byť rozladený, dokonca aj nahnevaný z toho, že vlastne sa nevieme vymačknúť, že nie sme k nemu úprimní. Môže to vnímať ako znak nejakej nedôvery. A zmetený môže byť aj z toho, že vlastne ani vôbec nepochopí a nevie, aj keď sa možno snaží, že čo sme mu vlastne chceli povedať, o čo nám ide, čo od neho potrebujeme. A tak namiesto nejakého porozumenia vzniká vlastne chaos. A to dokonca aj vtedy, keď my máme pocit, že veď sme to povedali dostatočne na to, aby on si domyslel, čo my chceme, čo my potrebujeme, čo my za tým máme, že máme pocit, že sme boli dostatočne jasní, ale tak, aby sme mu neublížili. A presne takto vznikajú nedorozumenia, pretože čakáme na nejakú reakciu, ten človek to nechápe, nevie, čo sme chceli, nevie, čo potrebujeme, reakcia nepríde, a vzniká medzi nami napätie, vznikajú konflikty, budujú sa múry a nie nejaké spojenie. Tak, ja budem samozrejme rada, keď mi budete reagovať na to, čo hovorím, v tom zmysle, že keď vám napadne pri tom nejaká myšlienka, keď máte nejakú vlastnú skúsenosť v tom smere, o čom práve hovorím, alebo keď chcete k tomu niečo dodať, tak prosím, napíšte, ja budem veľmi rada. Pozdravujem aj Katku, pozdravujem aj Zuzku a želám vám tiež, dievčatá, pekný deň. A zopakujem teda, zatiaľ sme hovorili o tom, ako vnímam ja diplomatické vyjadrenia. Veľmi ma zaujíma, ako ich vnímate vy, či ich používate často, možno čo je za tým, že ich používate, prečo volíte práve túto formu, pokiaľ používate tie diplomatické náznaky, diplomatické neurčité vyjadrenia. No a ja prejdem k tomu, že na opačnom konci v mojom ponímaní tej diplomácie sú zase tzv. Tie totálne úprimné vyjadrenia. Niektorí ľudia si úprimnosť predstavujú tak, že vlastne priamo a úplne otvorene povedia druhému do očí, čo robí zlé, čo im na ňom vadí, na ich správaní, čo by mal robiť inak, čo nemusel robiť, čo mal robiť, čo očakávali, ale on to neurobil a tak ďalej, blablabla. A keď to tak počujete, tak vlastne asi vnímate, že keď to hovoríme takto, úplne, absolútne úprimne, často ľudia hovoria, ja už som raz taká, ja som úplne otvorená, takto som zvyknutá, čo na srdci, to na jazyku, hej, to je také časté u týchto ľudí, tak vlastne nie je za tým nič iné ako vlastne kritika, hodnotenie, posudzovanie, nálepkovanie, rady, alebo možno niekedy až manipulácia takého toho typu, že mala by si to robiť takto a takto, lebo ja by som sa vďaka tomu cítila lepšie. Hej? Alebo toto je dôležité, aby si robila takto, musíš to robiť takto a tak ďalej. Čiže sú to vlastne tieto kritické, posudzovačné nálepky zabalené ako úprimnosť. Toto nie je pre mňa úprimnosť. Písala som o tom nedávno aj v článku v našej skupine a na stránke. A je tam vlastne riziko toho, že tá druhá strana sa pri takomto postoji alebo pri takejto komunikácii môže cítiť veľmi nepríjemne. Veľmi nepríjemne v tom zmysle, že sa môže cítiť ohrozenie, manipulovanie, poníženie, podcenenie. Aj keď dávame rady a tak ďalej, keď nejakým spôsobom manevrujeme toho človeka niekam. Keď na ňo ako keby vylejeme nejakú svoju frustráciu, ale smerujeme to k tomu, že on za to môže, že on je vinný, prečo sa my takto cítime. A to je problém, hej? To za mňa nie je naozajstná úprimnosť, pretože je to problém preto, lebo ten človek samozrejme nebude reagovať nejakým pochopením, nebude reagovať spoluprácou. Vo väčšine prípadov sa začne buď brániť a začne sa s vami dohadovať, či to tak je alebo nie je, či to vidíte správne, nesprávne, či by to tak malo byť a nemalo byť, alebo naopak sa stiahne, nepovie nič, je tam tá reakcia zmrznutia, nepovie nič, stiahne sa, odíde a vlastne opäť vzniká múr, tak ako v tom prvom prípade. Nevzniká tam pochopenie, vzniká tam nejaký múr medzi vami a je to niečo, z čoho potom obidve tie strany sú vlastne nejakým spôsobom nešťastné, nespokojné. Nie je to to, čo by prinieslo ten výsledok, že vy chcete naozaj, aby to, čo chcete tomu druhému človeku povedať, k nemu aj došlo, aby on to prijal, aby ste sa mohli o tom porozprávať, aby ste niečo medzi sebou vybavili, aby ste si nastavili nejaký systém, aby ste sa vzájomne pochopili.
Tak, Katka píše, tak ja prečítam komentár, ktorý vidím, že pribudol. Myslela som, že nepoužívam diplomáciu, ale sestra mi hovorí, že mám sa vyjadriť priamo. Akurát, že mám s ňou takú skúsenosť, tak sa potom urazí na moju úprimnú odpoveď. Kati, to je otázka presne o tom, že čo je, najskôr teda reakcia moja na prvú vetu. Sestra mi hovorí, že sa mám vyjadriť priamo. To je len ako keby potvrdenie toho, že aj pre mňa napríklad, a dajte mi vedieť, či je pre vás, je veľmi dôležité, a je to aj prejavom takej dôvery toho človeka voči mne, keď mi naozaj na rovinu povie, čo potrebuje a ako to má. Keď mi povie, že mu niečo vadí. Že ja by som napríklad nechcela, aby človek mi mesiace až roky niečo nehovoril, len to nejakým spôsobom trpel a potom, keď už to prešvihne nejakú jeho únosnú mieru, to na mňa ako keby vyleje v tom zmysle, že sa tak vyventiluje a potom už naozaj takými tými slovami, že ty si hrozná, ty mi robíš toto, aj toto by si nemala robiť a tak ďalej a tak ďalej. Že vlastne ten človek potom môže vnímať nás ako nejakého nepriateľa svojho, ktorý mu robí zle. A pritom to tak vôbec nemusí byť, pretože my nevieme o tom, že tomu človeku niečo vadí. Čiže je aj za mňa veľmi dôležité naozaj povedať, ako náhle cítime, že niečo nám tam pne, niečo nás dráždi, niečo spôsobuje, že nie sme v pohode, tak je fajn to povedať, ale a úprimne to povedať, ale teraz je otázka, Kati, aká je tá úprimnosť, hej? Ja som pred chvíľočkou hovorila, že tá úplná úprimnosť v tom zmysle, že všetko poviem, čo si o tom druhom myslím, že to nie je úplne tá cesta. Takže otázka na teba, či to nebolo práve takto, že si úprimne povedala, čo si o sestre myslíš, čo by mala robiť a tak ďalej. Nie? Kľudne napíš, ak chceš, a keď nie, tak je to len námet na zamyslenie. A ja prejdem k ďalšej časti a k tomu, čo ja vidím ako to riešenie. Hej? Čiže za mňa vlastne to, čo som povedala doteraz, z toho vyplýva, že pre mňa tá diplomácia, náznaky zo všeobecnené neurčité vyjadrenia nefungujú v osobnej komunikácii, v osobných vzťahoch, ale na druhej strane nefunguje ani tá úplná, totálna úprimnosť, kedy my hovoríme o tom druhom, čo on urobil, čo robil zle. A za mňa je práve tou cestou, ako hovoriť veci úplne otvorene, úprimne, ale zároveň tak, že ten druhý že to k tomu druhému príde, že nás bude počuť, že to zvládne prijať, že tam nevzniknú tie múry alebo nejaká obrana toho človeka, že tam nevzniknú nejaké zranenia, tak ten kľúč za mňa je v tom, že nehovoríme o tom, čo ten druhý urobil zle, ale hovoríme o tom, čo sa v nás deje, čo to s nami robí, keď nastáva nejaká situácia. Hovoríme o tom, ako sa cítime, čo by sme potrebovali, čo je pre nás dôležité. A vďaka tomuto práve vzniká tá blízkosť, pochopenie a kontakt, pretože vďaka tomu vlastne my často prejavujeme aj svoju zraniteľnosť a hovoríme naozaj len o sebe, nehovoríme o tom druhom v tom zmysle, že by sme ho kritizovali, že by sme ho nejako dávali dole, že by tam vznikla nejaká nerovnováha. Čiže toto je za mňa ten spôsob, ako vzniká spojenie a nie ako sa stávajú múry medzi ľuďmi. A mimochodom, toto presne učím práve aj v mojom projekte o komunikáciou k pochopeniu. Ja vám za chvíľočku dám aj konkrétne príklady, ale ešte predtým zase pozriem do skupiny, či tam mám nejakú vašu reakciu. Katka píše, nechcem písať úplne situáciu, ale skôr to bolo strohé konštatovanie skutočnosti. Aj tu sa môžeme zastaviť, Kati, strohé konštatovanie skutočnosti. Ľudia my si často máme tendenciu dávať nejaké interpretácie toho, čo sa deje. Hej? Že napríklad vidíme, že druhý nás drzo prerušuje, hej? A to je naša interpretácia, že je drzý, alebo neviem, teraz mi nenapadá žiadny príklad iný, len tým chcem povedať, že aj to, čo my považujeme často za strohé konštatovanie skutočnosti, môže ten druhý vnímať ako nejakú kritiku. Hej? Ty stále chodíš neskoro. Hej? To slovo stále, zovšeobecňovanie. Hej? My môžeme vnímať, že viackrát sa stalo, že niekto prišiel neskoro na nejaké dohodnuté stretnutie, ale keď povieme, ty stále chodíš neskoro, tak ten druhý to vníma ako kritiku a oprávnene, pretože jednak to nie je stále a jednak čo to znamená neskoro? Pre každého to môže, hej, pre niekoho môže znamenať, že prísť 5 minút neskôr je ešte v pohode, je to takých akademických 5 minút. A preto je veľmi dôležité povedať, že dnes si prišiel o 5 minút neskôr, ako sme sa dohodli, hej, a z toho vychádzať. To je to strohé konštatovanie skutočnosti, ktoré nie je vlastne zafarbené žiadnymi našimi
pohľadmi alebo nejakými interpretáciami toho, ako my to vnímame, ako my vlastne, čo to s nami robí. Katka ešte doplňa, no tak bola to kritika, ale keď chcela vedieť pravdu. OK, Kati, tak popremýšľaj nad tým, čo som spomínala, ako tá cesta, ktorú ponúkam. A chcem ti len povedať, že aj tá pravda sa dá povedať rôzne. Hej? Môže to byť pravda, ktorá zraňuje, ktorá naozaj v tom vzťahu zanechá nejaké napätie, nejaký múr medzi vami. A môže to byť pravda, kde ty práve prejavíš tú zraniteľnosť. Neviem, o čo išlo, čiže neviem nadviazať konkrétnejšie, ale kde ty prejavíš tú zraniteľnosť a zároveň ten druhý ťa bude počúvať. A môžete ísť potom ďalej, hlbšie, môžete sa o tom porozprávať. Toto presne učím v tom mojom programe o komunikácii, ktorý som spomínala. Tak, a ja vám dám teraz konkrétne príklady, teda nebudem reagovať, Kati, na teba, ale dám vám teraz konkrétne príklady tých rôznych troch spôsobov vyjadrenia. Čiže diplomatický príklad, diplomatické vyjadrenie, zraňujúce vyjadrenie, alebo také, čo úplne nefunguje. A potom to vyjadrenie, kedy hovoríme, čo to s nami robí, čo sa v nás deje, keď sa niečo deje. A dáme si prvú tému, mám tu pripravené dve. A prvá téma je napríklad, že manžel sa so mnou málo rozpráva. Mám dojem, že manžel sa so mnou málo rozpráva. Keby som mu to chcela povedať diplomaticky, tak môžem mu povedať tak nejak neurčito, že napríklad, kedysi sme mali pekné večery. Hej? Je to taká diplomácia kombinovaná možno už s takou slabou výčitkou, hej? Lebo ten manžel môže tam cítiť, že tak asi si nie je spokojná s tým, ako je to teraz, lebo hovoríš mi, že v minulosti to bolo nejaké iné, mali sme kedysi pekné večery. A druhá vec, že vlastne ani nevie, keď to poviete takto, že čo od neho chcete, čo tým mienite, o čo vám ide, čo by ste potrebovali, takže vlastne ani moc často nevie, ako na to zareagovať. Dajme si to zraňujúce vyjadrenie alebo vyjadrenie, ktoré úplne nefunguje. Kedy už vlastne to presiahne našu nejakú únosnú mieru a už to zo seba tak vylejeme na toho manžela a povieme mu napríklad, že ty ma úplne ignoruješ, veď sa o mňa vôbec nezaujímáš, nerozprávaš sa so mnou, hej? A už ideme kritika, nálepkovanie, posudzovanie a nejaké hodnotenie toho človeka. A ten tretí spôsob, ako to môžete povedať, je napríklad tak, že prejavíte naozaj to, čo sa vo vás deje, prejavíte svoju zraniteľnosť. Napríklad, tak mi chýbajú tie naše spoločné večery, ktoré sme mali v minulosti. Hej? Chcela by som sa s tebou viac rozprávať. Je to úplne iné, nesie to úplne inú energiu a v tomto prípade sa ten manžel nebude cítiť kritizovaný, nebude sa cítiť, že mu nadávame, že ho nejako nálepkujeme. Bude mu jasné, o čo nám ide. Hej? Chýbajú mi naše spoločné večery, hovorím o sebe. Chcela by som sa s tebou viac rozprávať, hovorím o sebe, čo ja potrebujem. Môžete na to nadviazať. Hej? Ten rozhovor môže pokračovať kľudne ďalej. A môže z toho byť, aspoň v mojom živote je to tak, že často práve z takéhoto vyjadrenia vznikajú neskutočne príjemné debaty, ktoré sú objavné, obohacujúce, ktoré mi prinášajú vlastne oveľa väčšie pochopenie tej druhej strany a verím, že aj pochopenie tej druhej strany voči mne. Dajte mi vedieť, či vám to dáva zmysel. Tie príklady, ktoré som vám teraz dala, či vám to doplňa to, čo som vlastne v úvode hovorila o tom, či funguje diplomácia, či je lepšia tá úplná, totálna úprimnosť a to o tej tretej ceste, ktorú vlastne ja považujem za tú funkčnú. Som zvedavá. Ja sa zatiaľ napijem. A mimochodom, Katka, ešte k tej tvojej vete, že bola to kritika, ale keď chcela vedieť pravdu, tak som jej to povedala. Potom v závere ešte k tomu niečo poviem, mám k tomu jednu myšlienku, ale nechcem prerušiť tie príklady, ktoré som vám dávala. Mám tam pre vás ešte jeden príklad. Tak, dobre, nepíšete nič, tak snáď vám to dáva zmysel. A poďme teraz na ten druhý príklad. Predstavte si, že vaša kolegyňa vám zvykne na poradách skákať do reči. Tak, aké by mohlo byť to diplomatické vyjadrenie? Môžete povedať tak nejako neurčito, zovšeobecnenie, možno až trochu mentorsky. Vzájomné počúvanie je dôležité. Alebo mali by sme sa počúvať, alebo niečo také. Hej? A zase kolegyňa si povie, asi niečo je vo vzduchu, asi niečo, ale ja vlastne neviem čo, prečo to hovorí.
čo odo mňa chce, možno si neuvedomuje, že vám skače do reči, často sa to stáva. Videli ste to v našich debatách v skupine, že často sa to stáva, že my si ani neuvedomujeme niektoré veci, ktoré robíme. Takže to bolo diplomatické vyjadrenie. Zraňujúce vyjadrenie by mohlo byť také, ktoré nefunguje a ktoré je trochu útočné voči tomu druhému. Stále mi skačeš do reči, ty tuším, fakt nevieš počúvať. Hej? Čiže to nejaká kritika, nejaké zaradenie tej kolegyne do škatulky, že je to tá žena, ktorá nevie počúvať a tak ďalej. A vyjadrenie, ktoré môže veľmi dobre zafungovať podľa mňa je, keď poviete napríklad, že teraz som úplne stratila niť, keď si ma prerušila, môžeš ma chvíľu počúvať bez prerušenia. Je to veľmi jednoduché, ale hovorím len o tom, čo sa deje vo mne a čo ja potrebujem. Nehovorím o nej, o tom, aká je ona, čo ona robí zle a nehovorím ani neurčito, že vzájomné počúvanie je dôležité. Tak som zvedavá, či vám to dáva zmysel. Fakt by ma potešilo, keby ste mi dali vedieť, či to má zmysel, čo vám hovorím, alebo čo vám ponúkam. Tak, Katka píše, snažím sa rozprávať o sebe, ale teda ide to dosť ťažko. Naučení na takúto konverzáciu nie sme ako ľudstvo podľa mňa. Niekto je, niekto nie je. Väčšina ľudí, a ja som tiež nebola, Katka, väčšina ľudí nie je. A no, nechcem to kategorizovať, hej? Ale áno, veľa ľudí vlastne nie je zvyknutých takto rozprávať, práve preto, že sa bojíme, že budeme nejakým spôsobom, že ak budeme zraniteľní, takže budeme vlastne nie dosť dobrí pre tých ostatných, že stratíme ich spoločnosť, že nebudeme patriť medzi tých ľudí. A zároveň mne to dáva ohromný zmysel a úplne to mení moje vzťahy, aj môj život, odkedy som to začala používať. A vlastne, že myslím si, že byť zraniteľná nie je až také ťažké, ako sa nám to možno zdá. Je fakt, že je to vlastne je to práca, pri ktorej potrebuješ nielen nachádzať iné slova a vety, ale hlavne nachádzať iné postoje voči ľuďom. Hej? A k tomu na to vlastne teraz chcem nadviazať. Že vlastne nie je to len o tom, čo povieme, aké slova použijeme, ale práve aj s akým postojom to hovoríme tomu druhému človeku. Ak v sebe cítime napríklad hnev, napätie, smútok, rozladenie, niečo nepríjemné, nejakú nepríjemnú emóciu, tak aj vtedy, aj v prípade, že vtedy použijeme nejaké správne slova, správne vety, ale je tam tá emócia, je tam vlastne nejaký nepríjemný vzťah alebo nepríjemné videnie toho druhého človeka, že on je náš nepriateľ, že on nám robí zle, tak vždy aj pod tými akože ústretovými slovami a slovami, keď hovoríme len o sebe, tak ten druhý tam tú emóciu vysíti. A preto aj podľa mojej vlastnej skúsenosti, mám niekoľko takých skúseností, je dôležité sa najskôr zastaviť a pokiaľ my cítime v sebe, že ešte vlastne voči tomu človeku cítime niečo, že by sme mu chceli niečo vrátiť, alebo s ním bojovať, alebo ho presvedčiť, že my máme pravdu, tak je dôležité a veľmi funkčné zastaviť sa najskôr a navnímať si, čo sa deje vo mne. Napojiť sa teda na seba, na to, čo ja cítim, čo ja potrebujem, čo je za tým, že to takto vnímam, že toho človeka takto vnímam. A až potom, keď vlastne máme jasno v tom, čoho sa nás to dotýka, alebo čo v nás spôsobilo takýto pocit, tak až potom hovoriť o tom, pretože už je nám jasné, o čo nám ide, už je nám jasné, čo nám na tom vadí, čo potrebujeme. A potom je tá energia toho, ako to tomu druhému človeku komunikujeme, úplne o niečom inom. No a mimochodom aj toto sa učíme v spomínanom mentoringovom programe komunikáciou k pochopeniu, čiže nie len to, ako komunikovať slovami alebo vyberať si tie vhodné slova, ktoré toho druhého nezrania, vďaka ktorému sme rovnocenní partneri v tej komunikácii, ale aj ako komunikovať z toho svojho vnútra, z toho, aby sme naozaj boli napojení na seba a aby potom to, čo hovoríme tomu druhému, malo tú energiu úplne rovnakú ako tie slova. Čiže tie z vás, ktoré to zaujalo, ktoré by ste možno chceli, túžili zmeniť v tej svojej komunikácii niečo, pretože my si často myslíme, že vieme komunikovať. Ja som si to tiež myslela. Ešte pred 2 rokmi som si myslela, aj keď som cítila, že niečo mi tam hapruje, alebo že niečo nie je úplne, ale som si hovorila, že však komunikovať vie každý. Sme sa narodili, naučili sme sa rozprávať a stáva sa to aj práve v mojom mentoringovom programe, že ženy nastúpia a povedia, že myslela som si, že viem komunikovať, ale zistila som, že neviem. To je len ako keby obraz toho, že často máme rôzne nálepky na tých ľudí, často vidíme tam niečo iné, ako tam reálne je.
Včera som mala rozhovor práve s mentoringovou klientkou a našli sme tam veľmi, veľmi zaujímavé veci, ktoré veľmi tú situáciu skomplikovali, vytvorili napätie, vytvorili múry. A keď sme sa o tom porozprávali, tak to bolo vlastne jasné, že by sa to dalo urobiť aj inak a oveľa jemnejšie. Jemnejšie v tom zmysle, že aj nám je v tom dobre, aj ten druhý to lepšie príjma. Čiže tie z vás, ktoré to zaujíma, ktorí by ste chceli so mnou absolvovať tento mentoringový program, zažívať viac uvoľnenia, viac ľahkosti v tej komunikácii a viac toho pocitu, že toto som ja a to, čo robím, je naozaj to, čo chcem, v tom sa cítim dobre, pretože to je presne možno snom alebo tužbou viacerých z vás. Byť proste autentická, sama sebou, uvoľnená a slobodná v tej komunikácii, nemusieť sa na nič hrať a zároveň tam mať aj to pochopenie a mať tam tú blízkosť v tých vzťahoch. Tak ja už zopakujem len na záver, tie, ktoré to zaujíma, napíšte mi mentoring veľkým písmom a pošlem vám viac info, pretože už čoskoro budem spúšťať ďalší beh tohto programu. Tak a idem sa pozrieť ešte, či niečo nepíšete. Katka, ďakujem ti, že reaguješ, je to veľmi príjemné, že mám nejakú spätnú väzbu a odozvu na to, čo hovorím. Super je takto sa naučiť rozprávať o sebe, ako sa cítim. Ja myslím, že aj včerajšia hádka s manželom, keď som sa trošičku zamyslela, ako poviem, čo ja cítim, je to lepšie sa s ním potom dohodnúť. Áno, úplne súhlasím, Kati. A ešte Katka píše, super je to, že sa sama takto pokúšam zmeniť. Možno sa zmení aj on, pretože je ťažká povaha. Jasné, my nevieme vlastne ovplyvniť tých druhých a nevieme ovplyvniť to, že aby sa oni zmenili. My to môžeme chcieť, ale je to taká márna snaha podľa mňa a najviac účinný spôsob je zmeniť seba, pretože tým, že sa my zmeníme, že my začneme inak komunikovať, inak dávať zo seba to, čo potrebujeme, čo cítime, možno to viac prejavovať, byť viac autentické, byť viac otvorené. Tak samozrejme, že to naše okolie na to nutne zareaguje. Hej? Aj bez toho, že by sme chceli, pretože tým proste to je zákon toho, že keď sa niečo zmení, tak vlastne to prostredie sa mení tiež, pretože už zrazu potrebuje inak reagovať na to pôvodné. Takže Kati, držím ti palce. Veď asi aj vieš, prečo si v tejto skupine, že možno máš potrebu niečo zmeniť, niečo upraviť, nejako sa posunúť v komunikácii. Tak som rada, že si tu s nami. A som rada, že ste tu aj s nami ďalšie ženy, ktoré ste sa pridali opäť. Veľmi sa teším, ako sa naša skupina rozrastá. A chcem vás len podporiť, že skupina tu nie je, že tá skupina nechcela by som, aby bola len o mne, že len ja budem pridávať príspevky. Aj keď ma to samozrejme veľmi baví a debatovať s vami potom v diskusiách pod nimi. A ďakujem aj za vašu úprimnosť. A chcela by som, alebo mojou túžbou je aj to, aby ste pridávali kľudne nejaké vlastné situácie, aby ste napísali kľudne príspevok. Toto sa mi stalo, toto sa dialo, neviem si s tým poradiť, takto som zareagovala, cítim, že by som chcela reagovať inak. Môžeme sa na to pozrieť, môžem vám dať nejaké tipy k tomu. Takže pokiaľ cítite, že by ste to chceli takto zdieľať, že potrebujete pomoc, tak neváhajte a napíšte. Buď to môžem spracovať formou takejto videoporadne, alebo videorubriky, alebo sa môžeme o tom pobaviť len v komentároch. Tak, milá ženy, ja sa s vami na dnes lúčim, vidíme sa na budúce. Budem sa veľmi tešiť na vaše reakcie, na to, že sa stretneme zase takto aj pri videu a želám vám krásny zvyšok dňa. Majte sa.